Tak by ste srdečnú lásko vítali mene Pána Ježiša. Aj mi je svetlo, aby ste boli vo svetle všetci mene Pána Ježiša. My nechceme ani kúsok tmy mať. My chceme byť všetci vo svetle. Ani tieň, aby sme nevrhali. My potrebujeme byť celý vo svetle. Lebo náš Pán je svetlo. A keď my sme v ňom, tak ani kúsok tmy nesmie byť nás. Všetká tma je preč. Tak je. Je von vyhodená. A my či tu? Nie, nemôže tam byť. Žiadne ani kúsok tmy nemôže byť nás. Keď sme celý vo svetle. A preto si na to musíme dávať pozor, aby sme boli celí vnútri. Celý vo svetle, aby sme boli. Celý v ňom obchatý. Vnútri v Ježišovi. On je náš koráb, on je naše útočište, on je náš hrad. My musíme byť vnútri v ňom. Lebo ako náhle vystrčíš, keď si mimo neho, tak tá tma, to je tá smrť, tá hneď ona sa ťa bude chcieť zmocniť a tebe to zoberie radosť, tebe to zoberie pokoj, tebe to zoberie lásku, všetko. A to len preto, že si nebol v Ježišovi. Že si nebol vnútri. Že si myslel, že môžeš trošku výjsť z neho von. Že môžeš trošku odbočiť. Že sa môžeš trošku zdialiť od Ježiša. Ale vec jedno, ako náhle sa zdiališ od Pána Ježiša, tak v tej chvíli to zlo hneď sa ťa chce zmocniť. Hneď útočí na teba. Hneď ťa chce okradnúť o ten pokoj, ktorý ti on dal. O tú lásku, ktorú ti dal. O tú radosť, ktorú ti Ježiš dáva. A táto temnota ti chce priniesť nepokoj, strach, stres, zlosť. Skrátka, zlobu, smrť ti chce priniesť. A preto buďte vo svete, buďte v Pánovi Ježišovi. Ja som rád, že ste prišli počuť Božie slovo. Haleluja. Že ste takí hladní po Božom slove. Ste hladní po Božom slove. Lebo slovo my potrebujeme. Viete, to je náš život. Ježišové slovo je náš život. Ja som hladne na Ježišové. Haleluja. Pre slovo musím mať milo. Budem sa modliť. Ďakujem ti, nebeský Otče, za túto chvíľu. Prosím ťa o milosť pre každého jedného z nás. Dotkni sa našich srdc. Nenahaj nás, Pane, taký, ako sme sem prišli. Prosím ťa, nech tvoje slovo aj teraz, Otče, dotkne sa našich srdc. To slovo, ktoré si nám poslal. To slovo, ktoré je duch a je život. To slovo, ktoré je život večný. Prosím ťa o milosť. Prosím ťa o tvojho syna. Dotkni sa nás svojim synom. To slovo je tvojim synom. Tak sa nás dotkni, Pánom Ježišom. Dotkni sa nás tým duchom Kristovým. Tým duchom synovstva sa nás dotkni, Otče. Aby sme my rásli v syna Pána Ježiša. Na tvoju slávu, Otče, nech je to. Lebo veď ty máš z toho radosť, keď vidíš, ako tvoje deti rastú v Kristovi. Ako tvoje deti rastú v tvojho syna milovaného. Lebo o ňom si povedal, toto je môj milovaný syn, v ktorom sa mi zalúbilo. A my sa ti chceme lúbiť. A to možno aj vtedy, keď budeme rásť v Pána Ježiša. Keď bude Pán Ježiš mocnejší a mocnejší v nás. A my budeme tí, Pane, menší a menší. A on bude ten väčší a väčší. Na tvoju slavu, Otče. Tak ťa prosím aj teraz za toto slovo, ktoré bude dnes hovorené. Daj nám milosť porozumieniu. Daj nám milosť uchopiť ho, aby prinieslo úrodu. Aby nám to prinieslo víťazstvo do našich životov. Aby sme boli stále vo svetle. Na tvoju slavu, Otče, skrze Ježiša. Amen. Amen. Otvorte si Jánovo evanjelium 14. kapitolu. Prečítam to od prvého verša. Jánovo evanjelium 14. kapitola. Nech sa neláka vaše srdce. Veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby nebolo, tak povedal by som vám to. Pretože vám idem prihotoviť miesto. A keď odídem a prihotovím vám miesto, prídem zase a poberiem si vás k sebe, aby ste tam, kde som ja, aj vy boli. A kam ja idem, viete, aj cestu viete. Tomáš mu povedal, Pani, nevieme, kam ideš a ako môžeme vedieť cestu? A Ježiš mu povedal, ja som cesta i pravda i život. Nikto nepríde k Otcovi, len skrze mňa. Keby ste boli mňa poznali, boli by ste poznali aj môjho Otca. Ale odteraz ho už znáte, aj ste ho videli. Amen. Pán Ježiš tu hovorí svojim učeníkom, svojim nasledovníkom, že v tom štvrtom verši, keď im povedal, že teda on odchádza preč, že ide k Otcovi a že potom sa zase vráti, a on im hovorí, a kam ja idem, viete, aj cestu viete. A ten Tomáš, jeden z tých učeníkov, mu hovorí, že Pani, nevieme, kam ideš a ako môžeme vedieť cestu. My vieme, kam Ježiš išiel a ako sa tam, kde on išiel,
ako sa tam dostať, poznáme tú cestu, ktorá tam vedie na to miesto, kde on išiel. Vieme, poznáme to? Či aj my sa tak pýtame, a kam išiel ten Ježiš? A ako môžeme vedieť cestu? My nevieme ani kam išiel, ale ako môžeme potom vedieť cestu? Preto je veľmi dôležité, aby sme potom, aj potom ďalej počúvali to, čo Ježiš hovorí tým učeníkom, a on im hovorí, ja som cesta, pravda, i pravda, i život. Nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. A potom to pokračuje. Keby ste boli mňa poznali, poznali by ste aj môjho Otca. Viete, čo to znamená, keď Ježiš povedal, že keby ste mňa poznali, poznali by ste aj môjho Otca? To znamená, a potom tam dodáva ešte, a teraz ho už znáte, aj ste ho videli. To znamená, že to poznať, to znamená ten vzťah mať veľmi blízky. To znamená poznať, mať spojený. Ak by ste mali, ak ste poznali mňa, ak ste sa spojili so mnou, tak ste sa spojili aj s mojim Otcom. A odteraz ho už znáte, aj ste ho videli. Že to znamená, že keď my máme spojenie s Pánom Ježišom Kristom, už tu na zemi, tak už máme spojenie aj s nebeským mocom v nebi. My sme tí, ktorí toto musíme mať. Ty a ja, alebo každý, kto hovorí, že verí v Pána Ježiša Krista, on musí mať spojenie s nebom. On musí mať spojenie s Otcom nebeským, musí mať spojenie s tým Stvoriteľom. On musí mať spojenie a toto spojenie sa nadobúda len skrze Pána Ježiša Krista. Preto Ježiš hovoril, že hovorí tam, a kam ja idem, viete, aj cestu viete. A potom hovorí teda, keď povedali mu, že nevieme kam ide, že nevieme ani cestu, potom hovorí, ja som cesta, i pravda, i život. Nikto nepríde k Otcovi, len skrze mňa. To znamená, že my musíme mať Pána Ježiša Krista, a keď hovoríme, že veríme v Pána Ježiša Krista, tak musíme mať aj tu jeho cestu, aj tu jeho pravdu, aj ten jeho život. Pretože on povedal, ja som cesta, i pravda, i život. A nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. Rozmýšľali ste niekedy nad tými slovami, nad tým, že ja som cesta, i pravda, i život. Že čo to znamená? Že tak sa hĺbšie nad tým zamýšľať. Čo to znamená, že ja som cesta? Čo to znamená, že ja som pravda? Čo to znamená, že ja som život? A nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. Viete, keď ľudia si myslia, alebo tak veria tomu, že ja verím v Pána Ježiša Krista a ja vlastne sa dostanem do toho neba, ja sa dostanem do kráľovstva Božieho, ja sa dostanem k nebeskému Otcovi. Ale Ježiš tu hovorí, že ja som cesta, i pravda, i život. Nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. To znamená, keď to hovorí, že verí v Pána Ježiša Krista, tak musí mať túto cestu, o ktorej Ježiš hovorí. A teda, čo to je tá cesta? Cesta je voláký spôsob, alebo smer, alebo postup. Zniekadial niekam. To znamená, aj Pán Ježiš, on sa narodil na tento svet a potom on išiel voľakde, celý jeho život, ktorý on žil, bola vlastne tá cesta. Čo on, ako on rozmýšľal, ako on sa choval, čo on robil, tak on je tá cesta. On ho povedal. On hovorí, ale ja som aj pravda. To je, že ja som skutočné. To, čo ja hovorím, to je skutočnosť. To moje slovo, ktoré ja vám hovorím, to je pravda. To je pravda. A potom ten život, ktorý ste videli pri mne, tak to je to všetko, tá cesta, pravda i život, ktorý keď vy budete mať, tak budete poznať mňa, spoznáte mňa, a keď poznáte mňa, tak budete poznať aj Otca. Čo to znamená poznať? To znamená, budete poznať, ako ja rozmýšľam. Budete poznať, ako ja, prečo ja tak rozmýšľam, ako rozmýšľam. Budete vedieť, že ako ja konám a prečo tak konám, ako konám. Budete vedieť, že v tejto situácii, budete vedieť, ako sa ja zachovám v tejto situácii, keď sa ja dostanem do tejto situácie. Budete to vedieť. Prečo to budete vedieť? Lebo ste poznali mňa. Lebo ste poznali moju cestu. Lebo ste prijali moju pravdu. Lebo ste prijali môj život. Vy nemáte inú cestu, to znamená, že žijete voľako ináč ako ja, alebo robíte ináč ako ja.
Vy ste sa rozhodli, že chcete mať moju cestu. Že chcete tak robiť, ako som ja robil. Vy ste sa rozhodli, že nie budete mať svoju pravdu, ale budete mať moju pravdu. To, čo ja hovorím, že je správne, že je to skutočné, že to tak je, tak vy budete mať toto. A zase za ďalšie, vy nebudete mať svoj život, že toto je môj život, ale vy budete mať, že vy príjmete, Ježiš hovorí, môj život prídete, môj spôsob života vy príjmete. Tak ako som ja žil tu na tomto svete, vy tak budete robiť. Vy tak ste sa rozhodli žiť. Lebo len keď toto budete mať, tak budete poznať mňa. A keď mňa poznáte, poznáte aj Otca. A potom máte spojenie s mojim mocom. Nie, že spojenie. Vy ste už, ako keby ste s ním boli. Vy máte už s ním vzťah. Vy ste už s ním spojení. To znamená, vy ste v Otcovi a Otec je vo vás. Prečo? No lebo ja som Otcovi a Otec je vo mne. A keď máte mňa, tak máte aj Otca. Lebo ja a Otec som jedno na jednom mieste, hovorí Pán Ježiš. To znamená, že keď my, keď ľudia chodia po tejto zemi a idú po tej ceste, ktorou Pán Ježiš išiel, majú tú pravdu, ktorú Ježiš hovoril alebo mal a majú ten život, ktorý Ježiš mal, tak oni už ako keby boli v tom nebeskom kráľovstve. Už ako keby boli tam v tom tróne. Preto Pavol hovorí, vy ste už posadení tam na tom tróne, v nebi ste posadení, váš život je skrytý v Kristom tam v nebi. Vy ste už tam v nebi, preto on tak hovorí. Pretože ako náhle ty máš toto spojenie s Pánom Ježišom na zemi, tak máš vlastne spojenie s nebom. A už ako keby si tam bol. Ty si už v duchu si už tam, hoci telesne si ešte stále tu, ale v duchu si už tam, si v tom nebeskom kráľovstve. A preto to Ježiš hovorí, že nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. A čo to znamená skrze neho? No skrze tú cestu, musíš mať tú cestu, musíš mať tú pravdu a musíš mať ten život jeho. Iný, nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. To znamená, že ty musíš mať ten smer, ten spôsob konania, myslenia, ako mal Ježiš, keď chodil po tejto zemi. A to je vlastne to, To je tá pravda, ktorú Ježiš hovoril, ktorú Ježiš vyučoval a to je ten život, ktorý nám Ježiš ukázal. A toto vlastne my potrebujeme mať. My to potrebujeme od neho prijať, my to potrebujeme dosiahnuť, my to potrebujeme vlastniť toto všetko. Lebo len potom budeme môcť vlastne povedať, že Ježiš je môj Pán. Pretože vtedy my mu patríme celý. Lebo my ideme to jeho cestou. My nejdeme vlakou inou cestou. Lebo Bože som nám hovorí, sú dve cesty. Tak je, jedna je široká a jedna je úzka. A tá úzka, to je táto cesta, ktorú Ježiš ukazuje. To je tá cesta, o ktorej hovorí ja som cesta i pravda i život. Nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. Ak chceš ísť k Otcovi, ak chceš sa dostať k Bohu, ak chceš sa dostať do nebeského kráľovstva, ak chceš mať ten život, tak musíš ísť len touto cestou, ktorú ti Ježiš ukázal. Musíš ísť, tak hovorí Bože slovo v Petrovom liste, že musíme ísť, my máme kráčať v jeho šlapania. My máme kráčať v jeho šlapania, to znamená, ako on chodil, my máme my tak chodiť. A kedy budeš tak chodiť, ako on chodil? No len vtedy, keď ho budeš poznať. Keď ho chceš poznať, keď si uveril v neho a teraz tá tvoja viera ťa vedie k tomu, ja ho musím poznať, Ježiša. Ja ho musím poznať, ja ho musím spoznať, ja musím vedieť nie len tak svojou hlavou, ale ja musím nadobnúť s ním vzťah. Ja musím spoznať, kto on je, kým on je, ako on myslí a prečo tak myslí, ako myslí. Lebo len vtedy ty budeš potom mať ten jeho život a budeš robiť tak, ako on robí. Keď sme to čítali, ten 14. kapitol ďalej, Pán Ježiš hovorí, že kto verí vo mňa, skutky, ktoré ja konám alebo činím, bude aj on činiť a ešte aj väčšie, ako tie bude činiť. To znamená, Ježiš hovorí, že teda, kto prijal tú moju cestu, prijal tú moju pravdu, prijal ten môj život, tak on bude tak robiť, ako ja robím. On sa v tých rôznych životných situáciách zachová tak, ako by som sa ja tam zachoval. On bude tak robiť, keď sa dostane do problémov, ako ja som sa choval, keď som sa ja dostal do problémov. Dostal sa Ježiš do problémov? Mal Ježiš problémy vo aké? Mal starosti? Mal problémy? Nemal problémy? Koľkokrát ho chceli ukameňovať? Zabiť ho chceli, zhodiť ho z vrchu? Chytiť ho chceli? Tak je. Nadávali mu. Ponižovali ho. Zneúctievali ho. Viete, a Ježiš sa voláko zachoval v tých situáciách.
Potom nakonec ještě aj to urobili, že ho jeho vlastní učeníci opustili. Tak je. Potom jeden z nich, jeho vlastní učeník, ho dokonce udal, poviem to tak, do nášho prostredia, na policii, a policajti prišli, aby ho chytili. A on im ešte ukázal, toto je on, tohoto chytie. To je on. A zradil ho vlastne, vydal ho policajtom, aby ho uväznili, a to tak, nie že uväznili, aby ho dokonca zabili. A Ježiš sa dostal do takejto situácie. A ako sa teraz Ježiš zachoval? Keď bol na mori, a tá búrka tam bola veľká. Ako sa tam Ježiš zachoval? A viete, to je všetko tá jeho cesta, to je tá jeho pravda a to je ten jeho život. Tu no, na tomto plagáte my nemáme, tam máme tie čiarky, ale v Biblii tam máme napísané, že ja som cesta i pravda i život. To je všetko, nie je osobitne, to je všetko v jedno, to je všetko i v ňom. Nemôžeš povedať, že ja chodím ako Pán Ježiš a nebudeš mať to jeho slovo. Alebo teda hovoríš, že ja mám ten život, ktorý mal Ježiš. No a nebudeš chodiť, ako on chodil, alebo nebudeš mať to jeho slovo, to jeho, tú pravdu jeho, to je to jeho slovo a nebudeš to mať v sebe. Lebo to je všetko spojené. Tá cesta, pravda i život, to je všetko, to je, Ježiš povedal, to som ja. To znamená, ty musíš mať cestu, musíš mať tú jeho pravdu a musíš mať aj ten jeho život. Musíš mať to jeho smerovanie, musíš vedieť o ňom, musíš ho spoznať. Musíš to vedieť, učeníci prečo chodili s Ježišom. No práve preto, aby sa učili od neho, aby pozerali, ako on chodí. Ako keď sa dostal do tejto situácie, ako sa on zachoval. Keď sa dostal k takýto ľudia, sa tam stretli s ním, ako sa zachoval. Keď bol hladný, ako sa Ježiš zachoval. Keď bol smedný, ako sa Ježiš zachoval. Chápete? Keď tam na ňo útočili, nadávali mu, ako sa Ježiš zachoval. Aj potom, keď ho chytili, alebo keď ho pribili aj na kríži, alebo keď ho mučili, ako sa Ježiš zachoval. A to je tá cesta, to je tá pravda, to je ten život. A toto Ježiš vlastne chcel všetko ukázať tým učeníkom, lebo toto je všetko potrebné, je to potrebné pre nás, veriaci, aby sme sa nedostali k Otcovi. Lebo Ježiš, keď chodil po tejto zemi, on nič nerobil len tak. On nič nerobil len tak, ako že teraz sa mu to zdalo za dobré. Všetko, čo on robil, to bolo presne naplánované. To bolo presne určené. To bolo to slovo, ktoré bolo o ňom napísané, ktoré sa malo naplniť na ňom. Ale takisto je to aj so mnou, aj s tebou, keď my hovoríme, že my veríme v Pána Ježiša Krista. A Pán Ježiš nám to hovorí. Čo hovorí Pán Ježiš? No, čo sa bude dňa s tými, ktorí veria vo mňa? No to, čo mne robili, budú aj vám robiť. Tým, čo som ja prechádzal, aj vy budete tým prechádzať. Tak sa nad tým nečudujte. He, ak veríte vo mňa, tak sa vám bude aj toto diať. Keď mňa počúvali, budú aj po vás počúvať, ale keď mňa neprijali, ani vás neprijmu koľkokrát. A čo sa vám bude diať? Vy to máte vedieť, vy to máte brať, že to tak je. To je ten život Kristov tu na zemi, ktorý je v nás. To už my nie máme, my sme sa vzdali toho svojho, aj tej svojej pravdy, ale my žijeme tú pravdu Ježišov. Veľakrát aj medzi kresťanmi, jeden hovorí, že to je takto, iný hovorí, že to je takto. A čo je Ježiš? Tam to hovorí Pavol. Čo je Pán Ježiš rozdelený? Ako to, že vy nemáte, že vy sa nezhodnete? Ako môžete byť potom spolubratia, hej, alebo sestry, že keď sa nezhodnete, lebo viete, po tej ceste, ktorou Ježiš, tam môže ísť len ten, kto sa zhodne. Kto má rovnaké zmyšľanie, ale nie ja mám rovnaké zmyšľanie s tebou, ale ja mám rovnaké zmyšľanie s Ježišom a aj ty máš také isté myslenie, aké mal Ježiš. A preto my môžeme ísť spolu po tej istej ceste. Ale ak sú dvaja na tej ceste a hovorí, ja verím v Pána Ježiša, ty sa idú po nej, a jeden hovorí, toto takto treba robiť, a druhý hovorí, nie, toto takto treba urobiť, no tak potom idete vôbec po... Kto z vás ide po tej ceste Ježišovej? Kto má pravdu? No a ako poznáme, kto má pravdu? No len tak, že my poznáme Pána Ježiša. My vieme, ako on rozmýšľa. My poznáme to jeho slovo. My poznáme ten jeho život. A my sme ho spoznali. A on sa nám dá spoznať. A preto je to veľmi dôležité, aby si aj tým nezablúdil. Aby sa tým nedal odtiahnuť z tejto cesty, ktorá vedie k Otcovi. Z tej cesty, ktorou je Ježiš. A to sa dá len vtedy, keď ty poznáš veľmi dobre Pána Ježiša. A to sa nedá ináč, len tak, ako tu aj Pán Ježiš povedal, že my musíme ísť tou jeho cestou. To znamená, my musíme poznať, ako on chodí. A kde sa to dozvieš, ako on chodil Ježiš? Kde sa to dozvieš?
Zvonku zvolá kadiaľ. Zvolá akého filmu, alebo skrýva sa to dozvieš. Skrýva sa to dozvieš, mám. Dobre. Presne tak. Z jeho slova sa to dozvieš. Tu je to. Tu máme zapísané všetko, čo Ježiš činil a učil. My tu máme napísané všetko. A preto ty potrebuješ poznať, potrebuješ poznať to Ježišové, to, čo Ježiš ako robil. A nie že len, že ako on chodil, čo on robil, ale on ako aj rozmýšľal. Lebo je veľmi dôležité, aby sme vedeli, že keď volá, čo Ježiš robí, tak aby sme aj vedeli, že prečo to tak robí, čo ho do toho núti, alebo čo ho do toho viedlo, aké, čo ho do toho tlačilo, že on urobil toto, čo on urobil. Napríklad, prečo on, keď prišiel za ním volá kdo a prosil ho, aby ho uzdravil. Prečo ho uzdravil toho človeka? Prečo sa na ho nevykašľal a povedal, vieš, to nemám čas teraz. Musím si zodýchnuť, musím spať. Ale keď prišiel za ním voláky človek a povedal, Pane, zmiluj sa nado mnou. A uzdrav, alebo pomôž mi s týmto. A čo už robil Ježiš? Pomohol. A prečo mu pomohol Ježiš? No prečo mu to pomohol? Prečo tak Ježiš rozmýšľal? Miloval. Ako? Miloval. Presne tak. To je, tak je. Pretože ho miloval. Pretože mal lásku k tomu človeku, bolo mu ľúto. Toho tá jeho láska ho viedla k tomu rozhodnutiu, k tomu jeho konaniu. A to je tá jeho cesta, to je tá jeho pravda, to je ten jeho život. A kto pozná na Pána Ježiša Krista, alebo kto hovorí, že verí v Pána Ježiša Krista, tak musí dojsť k tomuto poznaniu. Musí dojsť k tomuto zjaveniu, že Pán Ježiš, že on robil, čo robil na tejto zemi, tak to robil preto, že v ňom bola láska Otcova. Že u ňom bola láska Božia, pretože on miloval a preto robil to, čo robil. Máme napísané v Janovom evanjeliu v 3. kapitole, tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna. To znamená, že Boh urobil volačo a teraz prečo to Boh urobil? Prečo dal Boh toho svojho syna? Prečo ho vydal do rúk hriešníkom? Prečo to dovolil Boh, aby s Ježišom urobili to, čo s ním urobili? Prečo ten nebeský Otec, keď je taký všemohúci a taký všemocný, prečo toto on dopustil? Prečo dovolil, aby ho chytili volať ľudia? Aby ho potom vydali do rúk tých pohanov, ktorí ho potom odsúdili alebo ho zbičovali a potom ho dokonca pribili na kríž. Prečo to ten Boh urobil, dovolil toto všetko? Prečo to urobil? Prečo to urobil Boh? No, povedz, Pán. To, čo si povedal. Pretože nás miloval. Miloval ma, no. Z lásky ku nám to urobil. Aby sme my videli, ako veľmi nás miluje, aká je veľká jeho láska. Aby sme my poznali jeho srdce. Aby sme my vedeli, že on je takýto. Keď volá, komu povieš, že Pán Ježiš zomrel za tvoje hriechy na kríži a stal smrti pre tvoje ospravedlenie. A prečo? Prečo to on urobil? Prečo to Ježiš urobil? Pretože nás miluje. V Matúšovom evanjeliu v 16. kapitole tam máme napísané, že Pán Ježiš učil svojich učeníkov a hovoril im, od 21. verša to budem čítať. Odtedy začal Ježiš ukazovať svojim učeníkom, že musí odísť do Jeruzalema a mnoho vytrpieť od starších a od najvyšších kňazov a od zákonníkov a byť zabitý a na tretí deň vstať z mŕtvych. Vtedy si ho pojal Peter a začal mu to hovárať, hovoriac, milosrdne sebe, Pane, to sa ti nikdy nestane. Ale on sa obrátil a povedal Petrovi, idi za mnou, Satane, pohoršením si, lebo nemyslíš na Božie veci, ale na ľudské. Vtedy povedal Ježiš svojim učeníkom, ak chce niekto prísť za mnou, nech zaprie sám seba a vezme svoj kríž a ide za mnou. Lebo ten, kto by chcel zachrániť svoju dušu, stratí ju, a kto by pre mňa stratil svoju dušu, nájde ju. Lebo čože to osoží človekovi, keby získal si aj celý svet a svoju dušu utratil? Alebo jaké výmene dá človek za svoju dušu? Lebo syn človeka príde v sláve svojho otca so svojimi anielmi a vtedy odplatí každému podľa jeho skutkov. Pán Ježiš tu je napísané v tom 21. verši, že on začal učiť učeníkov volačo. A čo ich začal učiť? Začal im oznamovať voláke svoje konanie, že on toto musí urobiť. A podľa tohto, čo tu vidíme, oni vôbec nechápali, Peter ani učeníci, nepochopili, prečo to Ježiš toto by urobil. Prečo on takto rozmýšľal?
Nepoznali, ešte Ježiša nepoznali oni. Oni videli divy a zázraky Ježiš robí. Ale oni nerozumeli tomu, prečo to robí, čo on robí. A prečo si sa takto rozhodol? Oni nepoznali tú cestu jeho ešte, o ktorom on kráčal a kde tá cesta vlastne viedla. Oni videli len začiatok tej cesty, ale nevideli ten koniec. A Ježiš im teraz oznamoval koniec tej cesty. To znamená, že on musí byť vydaný v Jeruzaleme, že bude zabitý a že na tretí deň vstane z mŕtvych. On im povedal, že toto ja musím urobiť. Toto ja musím vykonať. A Peter, keď to počul, tak čo mu hovorí? To sa ti nikdy nestane. Tak im povedal, ja ti nedovolím ísť touto cestou, Pane Ježišu. Ja ti nedovolím toto urobiť, ja ti nedovolím, aby si takto kráčal. No vieš, keď ja budeš kráčať? No teda, keď ja kráčam, ako keby Peter povedal. Vieš, že toto ja nedovolím, ja ti v tom zabránim a ja ti nedovolím, aby si išiel touto cestou. To znamená, že aby si išiel na ten kríž, aby ťa tam zabil. A Pán Ježiš na to odpovedal? Odíď odo mňa, Satan. Pohoršený si. Ty mi chceš zabrániť v tom, čo ja musím urobiť, to je môj život, to je moje rozhodnutie, to je moje myslenie, to ja preto som sa tu narodil, to je môj spôsob myslenia, to je môj spôsob môjho života, to je tá moja cesta, to je tá moja pravda, to je ten môj život a ja musím toto ísť. A Peter teraz hovorí, že ja ti to nedovolím. A tak to je. Stalo sa aj vám možno, ktorí ste tak dlhšie pri Pánovi Ježišovi, že keď ste chceli činiť jeho vôľu, tak bola, kto prišiel a povedal vám, že toto zle robíš. Toto takto nerob. To ja ti nedovolím, toto je hlúposť, toto je bláznost, toto takto nerob. A ty si vedel, že to Pán Ježiš ťa tak učí a hovorí ti, ale ja to musím tak urobiť. Lebo to nie je ja, ale to ja mám, to je moja cesta. To je moja pravda, to je môj život. Kto? No Ježiš. On je vo mne, ja verím v Pána Ježiša a ja nemôžem ináč robiť, ja musím takto urobiť. Lebo Ježiš ma to tak učí, ja som to videl pri Ježišovi a ja takto musím robiť. Ja ináč neviem, ja to takto musím robiť. A ty mi chceš to zabrániť? Ty mi chceš zabrániť činiť vôľu Božiu? A Pán Ježiš to potom hovorí Petrovi, nemyslíš na Božie veci, ale na ľudské. Ty nemyslíš na to, čo chce Boh, na Božiu vôľu, ty myslíš na to, čo chceš ty. Si sebec jeden, myslíš na seba, ja ti to nedovolím. A to bol Peter v tej chvíli. A on nešiel v tej chvíli on nie bol na strane Pána Ježiša Krista, ale bol proti Ježišovi. A preto mu Pán Ježiš povedal, odíď do mňa Satan, lebo Satan znamená, že protivník môj. Ty sa mi staviaš, ty sa mi protivíš. A práve o tom je to, že keď my chceme činiť vôľu, alebo vôľu Božiu, alebo keď chceme kráčať tou cestou, ktorú Pán Ježiš išiel, keď my chceme tú jeho pravdu mať a keď my chceme ten jeho život mať, o ktorom nám Ježiš hovorí a ukázal nám, že takto sa dostanete k Otcovi. A takto spoznáte mňa a spoznáte aj môjho Otca a poznať, to znamená, že poznáte, stretnete sa so mnou, okúsite mňa, zažijete ma, kto som ja, uvidíte, keby som to mal povedať ináč, uvidíte tú moju slávu, uvidíte, kto som ja sa mám dám spoznať, hovorí Pán Ježiš. Tam učeníkom hovorí, v tej 14. kapitole. Ale my sme tí, ktorí sa musíme toto rozhodnúť a nesmieš dovoliť nikomu, aby ti v tomto zabránil. Nikomu nesmieš dovoliť, aby ti v tom zabránil. Ani svojej žene, alebo svojmu mužovi, ani svojim deťom, ani svojmu otcovi, ani svojej mame, nikomu. Pán Ježiša zadržávala kto na tejto ceste. Presvedčil ho o tom, že to, čo on myslí, že je pravda, tak to není pravda, aby rozmýšľal ináč. No nikto ho o tom nepresvedčil. Práve naopak, on hovoril, ja som cesta, ja som pravda a ja som aj život. Ešte mačka počula. Ja som cesta, ja som pravda aj život. Nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. Ak chcete sa dostať k Bohu Otcovi, ako chcete spoznať, ak chcete mať s ním vzťah, ak chcete zažiť Božú prítomnosť, vidieť Božú slávu, tak musíte mať toto, čo mám ja. A keď chcete toto, čo mám ja mať, tak Ježiš hovorí tam učeníkom, v tom Matúšovi hovorí, ak chce niekto prísť za mnou, ak chce niekto prísť tam, kde som ja, tak musí čo urobiť? Najprv zaprieť sám seba, zobrať svoj kríž a nasledovať mňa. Alebo ísť za mnou.
i za mnou. To znamená, když chceš jít po té cestě, chceš mít tu pravdu, kterou má Ježíš, a chceš mít ten život, který má Ježíš, a to ti má způsobit to, aby si ty byl s Otcem, aby si ty spoznal Boha, aby si ty měl ten vztah s Bohem, aby si byl v tom Božom království, pod tou vládou Božou, tak ty musíš toto urobit. Keď toto člověk neurobí, tak on nebude robiť, nebude po tej ceste Ježišovej kráčať, nebude mať tú Ježišovú pravdu ani ten Ježišov život, ale bude mať svoju cestu, bude mať svoju pravdu a bude mať aj svoj život voláky. Ale ten nebude smerovať Otcovi. A bude môcť hovoriť, ja verím v teba. Peter, myslíš si, že on neveril v Pána Ježiša Krista? No veril. A preto on mu sa zdalo za správne povedať Pánu Ježišovi, keď Ježiš povedal, toto je moja cesta a ja tamto smerujem. Toto je smer, ktorým ja mám ísť. Kde mám ísť? No mám ísť do Jeruzalema, tam ma chytia, tam ma zbičujú, tam ma ukrižujú, hej, tam aj zomriem, ale na tretí dňa stane zmrtvý. Toto je moja cesta, toto je moja pravda, toto je môj život. A Peter si tak v tej svojej hlave, tak si myslel, no ale toto je hlúposť, to takto nemôže byť. Aká cesta, toto je zlá cesta, to aká pravda, toto nie je pravda, toto takto nebude, ja to nedovolím. Hej, a takýto život, no nie, toto je zlý život. To je zlý život. Ktorý život je dobrý, aby si ty šiel na kríž? To v žiadnom prípade. A to je to naše myslenie, to je to ľudské telesné zmýšľanie, ako my rozmýšľame. Ktoré nás potom ale odvedie od toho, keď Ježiš nám hovorí takto, tak potom ideme a potom keď začneme pochybovať, začneme krútiť hlavou a hovorí, a je to ozaj Božia vôľa. A toto chce Boh odo mňa. No ale keď takto začneš pochybovať, tak to preto pochybuješ, pretože nepoznáš Boha ešte. Pretože nepoznáš Pána Ježiša Krista. Nevieš, ako on rozmýšľa a prečo tak rozmýšľa. Prečo to on chce? Prečo to chce? A učeníci v tej chvíli, oni nevedeli, aký dôvod máš, Pane Ježišu, že takto ty hovoríš. Oni sa mali takto pýtať. Nie Peter mal hovoriť, že ja ti to nedovolím, ale sa mali pýtať Pána Ježiša, prečo takto rozmýšľaš, Pane? Aký máš dôvod? Prečo to tak robíš? Oni sa to potom aj naučili, veď viete, že keď ho čomu nerozumeli, tak sa pýtali Pána Ježiša Krista, vysvetli nám to. Prečo si toto urobil, čo si urobil? A Pán Ježiš čo urobil? No vysvetlil im to. A tým oni spoznávali nie len to, čo Ježiš robil, ale aj prečo to tak urobil. Prečo tak on? A my sme tí, ktorí my máme vedieť, že nie len tie skutky Pána Ježiša Krista, že čo Ježiš urobil, ale my máme vedieť aj to, prečo to tak urobil. My máme poznať tie jeho cesty. To znamená, to jeho myslenie, ako on rozmýšľa, a to jeho myslenie potom vedie Ježiša alebo Nebeského Otca k tomu, že on aj takto robí. To aj koná. A viete, aké je to dôležité pre kresťanov, pre veriaci? Lebo keď ty poznáš myslenie Pána Ježiša Krista, ty vieš, ako on rozmýšľa, ty poznáš, ty vieš, čo k tomu vedie, k tomu, že on robí tak, ako robí. Čo ho vedie k tomu? Čo vedie Ježiša k tomu, aby on išiel na ten kríž? To Otcovo slovo. Ale čo to spôsobilo, že on tak sa rozhodol, že ja to musím robiť? To robí Otcovo vôľu. Hej, no ale prečo to robil Otcovo vôľu? Momiloval ho. No pamäť, presne tak. Tá láska, tá viedla Ježiša Krista k tomu. Tá láska k Otcovi ho viedla, on Pán Ježiš miloval Otca viacej ako seba. On miloval nebeského Otca viacej ako seba. On kvôli, tá láska k nebeskému Otcovi spôsobila to, že on bol ochotný, Pán Ježiš, ísť aj na ten kríž, aby ukázal všetkým, aby ukázal, že ako veľmi ja milujem nebeského Otca. Ja to tak budem znášať, tak budem robiť. A kto mi to chce zabrániť, tak mu poviem, odiď odo mňa, Satan, môj nepriateľ. Lebo ja toto musím takto urobiť, lebo ja milujem môjho Otca a môj Otec mi to povedal a ja to tak musím urobiť. Že ty tomu nerozumieš, prečo ja to tak robím, to je tvoj problém. Preto nerozumieš, pretože nepoznáš tú lásku Otcovi. Ty nepoznáš tú Božiu lásku. A tak je to aj s tebou, aj so mnou, keď ty potom veľakrát chceš urobiť niečo, čo ťa Pán Ježiš naučil a chováš sa tak, ako Pán Ježiš choval sa, a to preto, že ty máš to jeho myslenie a tú lásku Kristovu si poznal, okúsil si tú lásku Božiu, alebo poznáš tú lásku Božiu a robíš podľa toho, tak potom niektorí nebudú rozumieť tomu, prečo tak robíš. A prečo nerozumejú? Lebo oni nepoznajú tú lásku Božiu.
Preto oni budú hovoriť, nie, toto je zlé, to takto nebudeme robiť. Ale ty hovoríš, nie, to takto budeme robiť, lebo Ježiš mi to ukázal a ja tak budem robiť. A prečo by si to tak mohol robiť? Prečo? Lebo milujem Pána Ježiša. Lebo milujem Pána Ježiša Krista. A ja ukážem Pánovi Ježišovi, že ho milujem? No len tak, že pôjdem tou jeho cestou, že príjmem tú jeho pravdu a že budem mať ten jeho život. Ja nebudem myslieť na seba ako Peter, ale ja budem myslieť na Pána Ježiša, čo on chce. Lebo on je môj život. To ja nemám už svoj život. Ja nemám už svoju pravdu. Ja nemám už svoju cestu, ale ja mám Ježišovu cestu, ja mám Ježišovu pravdu a ja mám Ježišov život. A ho teda mám. A získal som ho tak, že som zabral sám seba. Povedal som, ako Peter Pavol hovorí, nežijem už ja, ale žijem v nej Kristus. A čo teraz žijem, vo viere Syna Božieho žijem, ktorý si ma zamiloval a vydal sám seba za mňa. A preto je napísané aj v druhom liste Korintianom, tam 5. kapitole, 14. verš, že láska Kristova nás núti, ktorý sme usúdili toto, že keď jeden zomrel za všetky, teda všetci zomreli. A za všetky zomrel preto, aby tí, ktorí žijú, už nežili viac sebe, pre seba, ale pre toho, ktorý za nich zomrel a stal smrtvý. A to nás tá láska Kristova núti, že my sme poznali Pána Ježiša, my sme poznali tú jeho lásku, že to, čo on urobil pre mňa, pre teba, alebo pre všetkých ľudí, tak to bolo preto, že nás miluje. A my sme poznali tú lásku. Že on to neurobil len tak, že sa mu chcelo trpieť. On to urobil preto, že nás ľúbi. A že on chce nám dať ten svoj život. On chce, aby sme my nezomreli, ale aby sme žili. A keď ty poznáš tú lásku Božiu, tak potom vieš, že čokoľvek sa deje s tebou v tvojom živote, tak to preto, že Boh má na to svoj dôvod. On má na to svoj plán, on má svoju predstavu voláku o tvojom živote a on s tebou chce naplniť ten svoj plán. A preto my, ja, ty, sa dostávam do rôznych situácií, tak ako Pán Ježiš sa dostával do rôznych situácií, hej, a tí učeníci, keď išli z Ježiša, tak oni veľakrát nerozumeli, to prečo tam ideš? To prečo to tu robíš? Viete, teraz sa tam chceli zabiť. A ty tam ideš? No poďme aj my s ním, aby aj nás tam zabili, hej, oni to nechápali. A strach prišiel na nich, pretože oni tam išli. Prečo Ježiš urobil to? Prečo urobil to? Prečo učeníkov zobral na to more, keď tam bola taká veľká búrka? A či on nevedel, že tam bude búrka Ježiš? No vedel a práve preto on ich tam zobral do tej búrky. On to vedel, pretože on má na to dôvody. On vedel, čo robí. Nie my sme múdri, on je múdri. A my máme mu veriť, keď my sme mu odovzdali svoj život, a keď sme sa rozhodli, teda, že my veríme v Pána Ježiša Krista, a že my máme mu dôverovať. My máme veriť tú jeho lásku. Že, Pane, ty vieš, čo robíš, keď sa so mnou toto deje? Čo mám robiť? No to, čo Pán Ježiš, čo si videl pri Ježišovi, keď sa on dostal do problémov? Čo urobil? Keď sa dostal pod veľký tlak? Čo urobil v tej záhrade? Išiel na kolená a kričal otcovi, ale čo kričal otcovi? Tvoja vôľa, Oče, nech sa stane, nie moja. Ak ty chceš toto, tak nech sa stane tvoja vôľa. Ty vieš lepšie ako ja, čo je dobré. A nie len pre mňa, ale pre druhých, čo je dobré. A my sa veľakrát dostávame do situácie, kedy Boh robí voľačo, aby vlastne my sme mali, tak je to napísané, vy ste Židom, 12. kapitole, že on je ten, ktorý nás učí, aby sme a vychováva nás a niekedy nás to až tak prísne vychováva, že nás to akoby tak bolí, ale to preto, aby sme mali podiel na jeho svetosti, aby sme mali to, čo má on, aby sme mali tú jeho slávu, aby sme mali ten jeho život. Aký život? No nie. Nie, aby sme žili v hriechu, ale aby sme žili ten svätý život, ten dokonalý život, ten život, ktorý sa ľúbi Bohu, aby sme ho žili. A preto my sa niekedy dostávame do takýchto situácií, do takých ťažkých situácií, a to preto, že Boh nás učí. On nás vychováva. A on chce, aby sme boli jeho deťmi. Ale my žijeme voľaký život a my nie, namiesto toho, aby sme išli jeho cestou, tak my sa vybereme ísť druhou cestou. A potom sa dostaneme do problému, ale to preto, že nás Boh vychováva. A on nám chce ukázať, počúvaj, ty si vybočil veľmi. Ty už nejdeš mojou cestou. No ako to vieš, že nejdeš mojou cestou? No sa pozri, ako rozmýšľaš. Máš moje myslenie? Máš to moje slovo? Riadiš sa podľa môjho slova? Máš ten môj život? Robíš tak, ako by som to ja robil v tejto situácii? Ktoré sa dostal? A my,
A my v tej chvíli čo robíme? My v tej chvíli robíme to, čo tí učeníci. Rýchlo, z ústania, rýchlo preč, ubziknúť. A Pán Ježiš hovorí, vy ma tu necháte samého? Ja tu ostanem, ja som sa prišiel aj s vami. A vy ma tu chcete nehať? Učeníci, keby mali ešte jednu loďku na tom mori, tak Pán Ježiš nechajú spať, oni presadnú do druhej loďky a čím skôr sa budú chcieť dostať preč. Ale vykažú sa na Pána Ježiša, nechajú tam spať. A my veľakrát aj toto my robíme. A či nie je Ježiš s nami, či nie je Ježiš s tebou? Kde? Do toho tam ty máš. Bol s tebou stále Pán Ježiš. Terka, čím si všetkým prechádzal? Čím si všetkým prešla? Akými zlými vecami? A nie len ty. Ty čím si prešiel? A my všetci čím prechádzame? Každý jeden, a ja čím som prechádzal? A bol opustil ma Pán? Nikdy ma neopustil. Stále bol som. Len ja možno svojimi myšlienkami som úplne išiel volať inde. Ja možno svojou cestou, že ja som si povedal, toto nie, tak toto ináč musí byť. A ja som išiel ináč. A Ježiš mi hovoril, ale takto máš ísť. A ja som išiel ináč. A potom on vo svojej milosti, vo svojej láske musel urobiť to, aby ma on pekne chytil a navrátil. Len už to bolo takou obklukou. A na tej obklukke ja som si prežil veľmi, veľmi zlé veci, aby som sa ja potom mohol vrátiť naspäť na tú jeho cestu. A bolo mi to na dobré, lebo som sa poučil a Boh mi ukázal a povedal, ty sa musíš držať mňa. Moje cesty, moje pravdy a môjho života ani napravo, ani naľavo. Keby ťa neviem kto nútil, keby ťa neviem kto lákal a chcel ťa odtiahnuť od tejto mojej cesty, tak ty nepôjdeš. No ale ja musím vedieť, aká je tá jeho cesta. Ja musím vedieť, aké je to jeho slovo, aká je tá jeho pravda. Ja musím vedieť, aký je ten jeho život. A to, ako tu bolo povedané, to sa dozvieš len vtedy, keď ty budeš to Božie slovo, to učenie Ježiša, keď sa tie evanjelia vrývať, rozmýšľať nad nimi, čítať ich, vrývať si ich do srdca, to učenie Ježiša Krista, to, ako Ježiš rozmýšľal, to, ako Ježiš hovoril, to, ako Ježiš potom sa na základe tých svojich myšlienok, on sa potom preto takto rozhoduje. A keď to slovo jeho bude v nás, a jeho pravda, keď bude v nás, keď my sa dostaneme do voľaké situácii, aj my sa budeme potom rozhodovať tak, ako Ježiš. Ale ak nebude jeho slovo v našom srdci, tak my nebudeme robiť tie skutky jeho, ktoré on pripravil pre nás. A tam v tom Janovom evaníliu, v tej 14. kapitole, tam je to napísané a Ježiš tam hovorí toto o sebe a o otcovi. Prečítam od 7. verša. Keby ste boli mňa poznali, boli by ste poznali aj môjho otca, ale odteraz ho už znáte a ste ho videli. Na to mu povedal Filip, Pane, ukáž nám otca a bude nám dosť. Ježiš mu povedal, taký dlhý čas som s vami a nepoznal si ma, Filipe? Kto mňa videl, videl otca. A ako ty hovoríš, ukáž nám otca? Či neveríš, že ja som v otcovi a otec vo mne? Slová, ktoré mám, ja hovorím, nehovorím sám od seba, ale otec, ktorý prebýva vo mne, on činí tie skutky. Viete, keď je to jeho slovo vrité v nás, a hlboko je tam vrité, že my sme sa rozhodli, že ideme nie podľa seba, ale podľa Ježiša, tak potom budeme robiť aj tie skutky Ježišova. To znamená, budeme aj konať. Ale ak jeho slovo není vrité v nás, tak my neurobíme tak, ako Ježiš. Jeho slovo je pravda. To znamená, ono je skutočnosť. To znamená, keď máš jeho slovo, tak ty musíš podľa neho robiť. Ak hovorí volá kto, že ja mám slovo Ježiša Krista a nerobíš podľa neho, tak potom nemáš nič. Potom nemáš, to je len. Ty si myslíš, že máš volač, ale ty to nemáš. Lebo keď máš Ježišové slova a veríš im, tak im musíš veriť tak tým slovám, že ty podľa nich budeš robiť. A vtedy, vieš, čo sa vtedy deje? Vtedy to nie je ty robíš, ale to robí Ježiš cez teba. Či neveríš, že je otec vo mne a ja v otcovi? Slova, ktoré vám hovorím, to nie je ja. To otec, ktorý prebýva vo mne, on to robí. A potom sa deje čo? Potom ty môžeš povedať, keď ty urobíš volačo ako Ježiš, ti hovorí, tak ty môžeš povedať, a kde je ten Ježiš? No pozeráš sa na ňa. No na koho sa pozeráš? No ja vidím teba, ja vidím túno Pala. No ty sa nepozeraj na mňa. Ty sa pozeraj na to, čo som ja urobil. A teraz rozmýšľaj, a prečo som ja teraz tak urobil, ako som urobil? Ty si myslíš, že ja by som to urobil sám od seba takto? No ja by som to nikdy neurobil, tento skutok, tento čin by som ja nikdy takto neurobil, keby Ježiš nebol vo mne. To on urobil, nie ja. To on ma chytil, on sa ma zmocnil, ja som mu to dovolil, on je môj Pán a nie ja robím, čo ja robím, čo ja chcem, ale ja jemu dovolujem, aby on robil cez mňa.
A to je to poznať Pána Ježiša. To je to kráčať to jeho cestou, poznať tú pravdu a mať ten jeho život. Ale akonáhle my sa dostaneme do rôznych situácií a my neurobíme tak, ako Ježiš, no tak potom, kde je potom Ježiš? Kde je tá jeho cesta? Kde je tá jeho pravda? Kde je ten potom ten jeho život? A kde je tá teda tá naša láska k Pánovi Ježišovi? Keď my hovoríme, že milujeme Pána Ježiša Krista. No a ak miluješ Pána Ježiša Krista, tak potom miluješ tak, ako on miloval Otca. A ako miloval Pán Ježiš Otca, ako tu bolo povedané, že on išiel nie svoju vôľu robiť, ale vôľu Otcovi. Nie ako sa Ježišovi by chcelo, ale ako sa Otcovi chcelo, pretože on to robil všetko, pretože ja milujem Otca. A tá láska mu dávala sílu, tá láska ho nútila k tomu, aby on išiel to urobiť až to, že aby sa išiel až dať ukrižovať. Aby sa išiel dať zbiť, aby sa išiel dobiť, dokrvaviť, aby sa išiel dať. Viete, aká tam musela byť tá láska Pána Ježiša k Otcovi, aká veľká? Že on toto všetko, on vedel, že toto sa mu stane a on to aj tam pri tom išiel do toho. Išiel do toho. A teraz a Ježiš hovorí, čo? Ako mňa miloval Otec, tak som ja vás miloval. Vieš, akú lásku ti dáva Otec? Vieš, akú lásku ti dáva Pán Ježiš? Takú, ako Otec dal jemu. Vieš, akú lásku? Taká je, veľká je tá láska, ktorá Ježiša viedla na kríž, že on bol ochotný sa tam dať aj ukrižovať, aj dobiť, aj zabiť a tá láska mu dala na to silu. Ty si myslíš, že on tebe túto lásku nedáva? Aj tebe ho dáva. Tú istú. Aby si to tak dokázal všetko toto vydržať dnes, keby sa dostal do takej situácii a bola by to jeho vôľa, aby si to dokázal všetko vydržať, aby si to dokázal všetko zniesť. To on ti dáva takú lásku. To ona ťa má v moci. Ale kedy? No keď ty poznáš Pána Ježiša. Keď ty si ho spoznal. Keď ty si išiel to jeho cestou, to jeho pravdu si prijal ten jeho život. A to si mohol robiť len vtedy, keď si povedal, nie, ja idem proti sebe, nebudem ja robiť tak, ako ja chcem, tak, ako by to mohlo moje nervy chceli, moje telo, ako by to chcelo, ale ja budem robiť tak, ako Ježiš hovorí, ako je napísané, ako mi to Pán Ježiš ukázal, ja tak budem robiť. Lebo keď my toto neurobíme, takéto rozhodnutie vo svojom srdci, tak potom sa dostaneš pod tlak voláky a vieš čo? Tvoje telo bude nakoniec teba riadiť. Nie Ježišové slovo ťa bude riadiť, ale tvoje telo ťa bude riadiť. Ako aj tých učeníkov. Oni sa báli, že zomrú, tak chceli čo robiť? No úst chceli. Chceli úst. Prečo chceli úst? No pretože oni sa pozerali na svoje telo. Oni počúvali, čo im telo hovorí. Nie, čo im Ježiš hovorí, ale čo im ich telo hovorí. A telo im hovorilo, preč, rýchlo, preč, toto je zle, toto bolí, to treba ísť preč. Preto Peter tam povedal Pánovi Ježišovi, ja to nikdy nedovolím, aby ťa chytili, aby ťa zabili, aby mučili ťa, ja to nedovolím nikdy. A Pán Ježiš mu hovorí, ty nemyslíš na Božie veci, ale na ľudské, ty myslíš, ako človek rozmýšľa. Aký no ten, ktorý si chce zachrániť svoju kožu, ty tak rozmýšľaš, odiď odo mňa Satan, ja tak nebudem rozmýšľať. Ja si nechcem zachrániť svoj život, môj život patrí môjmu Otcovi. To Otec mi dal ten život a môj život patrí jemu a ja budem podľa neho robiť. A preto tam Pán Ježiš hovorí, kto by chcel zachrániť svoju dušu, alebo kto by chcel zachrániť svoj život, stratí ho. Ale kto pre mňa stratí svoju dušu, alebo svoj život, ten ho nájde, alebo ten ho zachráni. A toto je to, čo my sme, keď my veríme v Pána Ježiša Krista, čo my sme sa naučili od Pána Ježiša, pretože on takto rozmýšľa. On má takéto zmýšľanie. Toto je tá jeho cesta, toto je tá jeho pravda, toto je ten jeho život. Preto to on tak má. A viete, aké je to dôležité, aby sme to my tak mali? V liste Židom, v 3. kapitole, tam apoštol Pavol cituje jeden žalm a hovorí tam takéto slova. List Židom, 3. kapitole. Od 7. verša. Preto, ako hovorí Svätý Duch, dnes, keby ste počuli jeho hlas, nezatvrdzujte svojich srdc, ako v tom rozhorčený deň pokúšania na púšti. Keď ma pokúšali vaši otcovia, skúsili ma a videli moje skutky 40 rokov. Preto som zanevrel na toto pokolenie a riekol som, vždycky blúdia srdcom a oni nepoznali mojich ciest. Takže som prisahal vo svojom hneve, nevojdu do môjho odpočinku. Viete, tí Izraelci, keď išli na tú púšť, Boh robil aké zázraky. On im ukázal tie skutky svoje. Ale oni nerozmýšľali nad tým, že prečo to Boh robil.
Oni sa nie na to pýtali. Oni potrebujú len teraz, potrebujeme, aby Boh urobil toto. Potrebujeme, aby Boh urobil toto. A prečo to Boh robil, oni na tým vôbec nerozmýšľali. Že Boh to robil, pretože ich miluje. Že ich miloval. A oni nechceli poznať tie jeho cesty, ktoré je napísané. A blúdili srdcom, to znamená, robili inač. Išli podľa, nie podľa, podľa Boha. Nie, nechceli robiť, ako sa to Bohu ľúbilo, ale ako to oni sami chceli. A tam je napísané, že blúdili srdcom. Ja som im ukázal skutky. Ja som im ukázal, ako veľmi ich milujem. Ale oni to vôbec nepochopili. Oni nepochopili, že ja to robím, pretože ja vás mám rád. Ja vás chcem zachrániť. A oni stále si len podľa toho svojho a stále podľa toho svojho a nie, a nie, a nie, nie hľadať tú jeho cestu. Nie hľadať to jeho myslenie, to jeho srdce. Nechceli to hľadať. A zatvrdzovali svoje srdcia. A preto Boh potom prišla chvíľa, kedy Boh povedal, stále blúdia. Nechcú sa dať poučiť, nechcú ma spoznať a nechcú ma spoznať. Už toľko dobrého som im urobil, toľko zázrakov videli, také divy a zázraky, ako som im ukázal, ako som im pomohol, ako som im vytrhol z ruky nepriateľa, ako som ich tam krmil, ako som im tam dal vodu, ako som im neviem čo robil, všetko som im urobil. A oni stále si idú podľa seba. Stále a nechcú ma vôbec poznať. Oni vôbec nechcú robiť tak, ako ja im hovorím. Nechcú sa riadiť podľa mňa. Nechcú poznať tú moju lásku. A preto potom povedal, že nebojdu do môjho odpočinku. A toto je, preto je dôležité poznať tú jeho cestu. Rozhodnúť sa ísť po tej jeho ceste. Lebo keď sa nerozhodneme ísť po tej ceste, Boh bude robiť zázraky a divy. Boh bude ukazovať ti, že ako ťa veľmi ľúbi. Ale keď ty budeš zatvrdzovať srdce a nechceš ho poznať, alebo hoci ktorý človek, nie len my, čo sme tu, ale to je jedno. Lebo Boh robí zázraky a divy aj s tými neveriaci a on ich volá. A volá ich, aby ho spoznali. Ale oni, keď sa majú sveta, kričia, pomôž mi Bože. A keď im Boh pomôže, tak idú spolu cestu. A keď sa dostanú do problémov, tak potom možno kričia, a kde je ten Boh? Prečo toto Boh dovolil? Prečo tamto Boh dovolil? Prečo toto? A prečo to hovoria? Prečo? No pretože nepoznajú jeho myslenie. Oni nevedia, ako Boh robí. Oni nepoznajú tú jeho cestu. Nevedia, ako Boh kráča, ako Boh rozmýšľa. Lebo ho nepoznajú, nechceli ho hľadať. Nepýtali sa po ňom. Nehovorí, daj sa mi spoznať, Pane Ježišu. Ja ťa chcem spoznať. Ja chcem vedieť, ako taký si. Ja chcem vedieť, ako rozmýšľaš. Ja chcem vedieť, aké je tvoje srdce. Daj sa mi spoznať. Keby takto hovorili, vieš, čo Boh urobí? Dá sa mi spoznať. Vieš, čo im povie? Začni čítať moje slovo. Začni čítať. Začni počúvať moje slovo. Čo hovorí? Začni to počúvať a ja sa ti tam dám spoznať. Ja sa ti dám spoznať v tom mojom slove, sa ti dám spoznať. A pretože oni to nevedia, tak potom sú v takom nepokoji, v takom hneve, v takom kriku, hej, a prisudzujú Bohu volačo, čo Boh nikdy tak nerozmýšľa. Pretože Boh je láska a on všetko robí preto, aby zachránil človeka. Aby zachránil ľudí. Všetko, čo sa deje s nami, aj v tvojom živote je na to, aby si ty začal hľadať Boha, aby si ty išiel bližšie k Bohu, aby si ho lepšie spoznal, aby potom si mal ten jeho život. Aby si mal tú jeho cestu, tú jeho pravdu a ten jeho život, aby si mal. Aby si mohol byť s Bohom na veky. Ako tu sme čítali, že tí Izraelci, Boh robil divy a zázraky, oni videli tie skutky Božie. Poznáte to, hej, z toho, ako ich Boh vyviedol z toho Egypta, tých 10 rán, potom cez to more, ako to more sa otvorilo, hej, a oni prešli sa ďalej, keď tí nepriateľi ich chceli zabiť, tak tá voda sa tam tá more sa uzavrelo a ich to utopilo. Ako im potom, keď išli po tej púšti a boli hladní, tak im dal tie prepelice, potom dával aj tú manu, ten chlieb z neba dával, keď boli smední, tak zo skaly vyšli vody, a stále Boh sa o nich staral a tým im ukazoval, ja vás milujem. Chcete ma poznať, chcete poznať tú moju lásku. A oni vôbec, oni len, keď mali potrebu, voláku, tak nie. Čo budeme robiť? Zomrieme tu? No kde je ten Boh? Prečo Boh nedal? Na čo nás sem dobiedol? Prečo nás Boh sem dal? No preto, aby si ho spoznal. Aby si ho viacej spoznal. Aby si spoznal, že aký on je. A preto tu no hovorí, aj to je z toho žalmu, z 95. sa mi zdá, že nezatvrdzuj svoje srdce, keď ťa Boh volá.
Nezatvrdzuj svoje srdce. Nebuď pyšný, nebuď urážlivý, nebuď reptán. Nefrfli, ale sa sklon pred Bohom. Poníž sa pred ním. Sklon svoju hlavu pred ním. A pýtaj sa, Pane, čo chceš? Čo chceš? Ja ťa chcem spoznať viacej. V čom? No v tejto situácii, v ktorej som. Ukáž mi svoju slávu. Ukáž mi v tomto, aký si ty mocný. Ja ťa chcem, Boh sa ti chce dať spoznať práve v tom. V tej ťažkej situácii. Či sa nedal Boh spoznať tým učeníkom, keď boli na tom hori? Či sa nedal Pane Ježiš spoznať? Oni boli vyplašení. No Pane, či nedá, že my ideme zomrieť? A on im chcel ukázať svoju slávu a on sa postavil a povedal vetrom umlkite alebo a more stíš sa, všetko utichlo. Ale on pozeral na ne, kde je vaša viera? Čo ste takí vyplášení? Čo sa tak bojíte? Čo tak kričíte? Vy sa nemáte ma? Či ešte nemáte vieru? Či ešte ma nepoznáte? Ešte neviete, ako ja rozmýšľam? Neviete, že ja vás miliem? Že ja vám chcem dať život. Ja nechcem, aby ste zomreli, ja chcem, aby ste žili. A to v tých situáciách, tých ťažkých, viete, aké to, preto to hovorím, aké je to ťažké, ale teda aké je to dôležité, aby sme pozerali na Boha a aby sme ho my poznali. Lebo ak my sa dostaneme do veľkých situácií a tam začneme potom, tak ako tí Židia, reptať a mať strachy a neviem čo, a nepokoje a tak behať ako tí učeníci na tej loďke, hej, čo bude s nami, čo bude veterát, tak potom ešte je minúta a nepoznáš Boha. Ty nevieš vôbec, ako on rozmýšľa. Ty si myslíš, že on tam není s tebou v tej situácii? No tam je on, len on sa pozerá na čo? Na tvoje srdce. Čo urobíš teraz? Poznáš ma? Chceš ma spoznať ešte? Ako sa zachováš teraz? Budeš mi veriť? Veríš moju lásku? Poznal si už moju lásku? Okúsil si, že ja som ten, ktorý ťa milujem? A ja sa o teba starám. Kedy? No aj teraz sa o teba starám. No ale Pane, to bolí. No sa pozri na Pána Ježiša. Staral sa Otec o Neho? No staral sa o Neho, aj keď bol na tom kríži, aj keď bol bičovaný. Ale on mal ešte aj iné dôvody. Prečo tam Ježiš išiel? Takisto aj so mnou, aj s tebou, keď sa dostane do veľkých situácií. On sa chce postarať o nás, ale on chce ešte aj volať, čo inšie urobiť s nami. On nás chce ukázať, ako to je aj s tými Židmi urobil, že čo je v našom srdci ešte? Aká je tam viera? Viete, kým je kľud? Halelujá! Chvála Pánovi! A náš Boh je takýto a takýto a takýto! A pán takto hovorí a toto hovorí Pán Ježiš a takto hovorí Pán Ježiš. Tak je? A potom sa dostaneme pod tlaky a zrazu ako keby nám to ušlo z hlavy a my sme ako keby zrazu zabudli, aký je náš Boh veľký. My sme zrazu zabudli na to jeho slovo, čo Ježiš hovorí. To volanie je mimo a naše srdce je plné strachu, plné nepokoja. Prečo? Lebo nepozeráme na Pána Ježiša, na tú jeho cestu, na tú jeho pravdu, na ten jeho život, ale na seba. Ja, čo je? Alebo na nepriateľa volakého, na ľudí, ktorí nás chcú zabiť, alebo čo? Dobiť. A my pozeráme na ne, lebo sa bojíme. Čo bude s nami teraz? Ako čo bude s nami? Veď Ježiš je s tebou stále. Čo sa bojíš? Nepoznáš ho ešte? Ešte nevieš, že on je Pán pánov a král kráľov. Ešte nevieš, že on má moc všetku na nebi a na zemi. Ešte si to nepochopil, že on ťa miluje tak veľmi, že on všetko to zlo zniesol kvôli tebe, aby ti ukázal, ako ťa veľmi ľúbi. Ty ešte si nepoznal jeho lásku. Ty si ešte neokúsil, že on, aká je veľká jeho láska. A toto je práve to, tá cesta, pravda i život, aké je to dôležité. Lebo keď nám Boh ukazuje tie svoje skutky a Boh nás zachráni. Koľkokrát ťa Boh zachráni? Koľkokrát ťa Boh vytrhol zo zlého? Koľkokrát ti Boh ukázal, že on je živý? Koľkokrát? A ty, ak ty si ho nehľadal, ak ty ho nespoznáš, ak ty potom stále, keď sa dostaneš do voľnakej situácii, stále len repceš, stále len plný si strachu, nepokoja, že si ho nepoznal za ten čas, nevedel si, nesmúdral si z toho všetko, čo ti on ukazoval. Tak potom Boh pozrie na teba a tento ma stále nepozná. On stále nevie, ako ho ja veľmi ľúbim. On ma stále nehľadá. To má akú vieru potom? To má aký? Ako on potom verí vo mňa? Ako on potom ma pozná? Veď on ma ešte vôbec nepozná. A ako si on môže myslieť, že potom príde ku mne? Keď ma nepozná ešte.
A Boh znovu a znovu tej v svojej milosti, v tej svojej láske, svojej dobrote, čo hovorí, čo urobí? Odoženie tú búrku, odoženie tie mraky a potom čaká. No, chceš ma poznať viac, poučil si sa. Poučil si sa alebo nie. A my v tej chvíli, keď to utichne, čo máme robiť? Učiť sa od mňa. Ísť do Tvojho slova. Pane, ja musím zmeniť, ja musím robiť pokánie, ja musím zmeniť svoje myslenie, lebo mne táto situácia, v ktorej som bol, mne ukázala, ako ťa málo poznám. Ako som slabý, ako moja viera je aká slabá, ako som sa ja bál, ako som ja sa strachoval, ako som ja pochyboval o Tebe. A táto situácia mi to ukázala, že ako ešte málo ťa poznám. A čo ja musím ukázať? Čo ja musím potom ešte ukázať? Viac ťa musím poznať. Viac musím to Tvoje slovo mať. Viac musím to slovo Tvoje čítať. Viac musím to Tvoje slovo počúvať. Viac musím to slovo vlívať do svojho srdca. Aby čo sa stane? Aby keď príde znovu, lebo príde znovu, tá búrka príde znovu, aby sa ukázalo, čo si sa naučil. Hľadal si ma. Veď sme sa to už poučili, koľkokrát sme tu nož hovorili. Prišla búrka, ja, čo bude? A potom, čo sme počuli? Neboj sa, búrka prišla, búrka aj odíde. Len potom, čo ti Pán Ježiš povie? Povie ti, dobre služobný, poznal si ma. A taká radosť ťa naplní. Alebo povie, kde bola tvoja viera? Kde bola tvoja viera? Kde bolo to slovo? To moje slovo, kde bolo? Bolo v tvojom srdci? Alebo bolo voľa kde v knižke, vedľa teba na polici, položené? Vy si myslíš, že Pavol tam v liste Kolosanom hovorí len tak, že slovo Kristovo nie bohato prebýva v vašom srdci. To slovo Kristovo musí byť bohato v našom srdci. Nie v knihe, nie na papieri. To musí byť bohato. To musí byť plné. Ja musím mať toho slova plno. Ja musím tam si ho natlačiť do slova. Aby som ja mal v hlave, aby som ja vedel, aby ja keď zabriem túto knihu, vieš, aby ja som vedel, čo je tam je napísané. Aby som to ja mal v tej hlave mojej mysli a aby som potom ja aj podľa toho, ale aj robil podľa toho jeho slova. A potom, keď príde tá búrka, keď príde to, volá čo to zlé, tak keď ty to budeš mať to slovo tam, tak ty povieš, nie, ja som už poznal môjho Pána. Môj Pán je mocný, on sa mňa postaral, on mi to už ukázal vtedy a on mi hovorí, čo? Neboj sa. Ja som s tebou. Me tu namúkava. Teď manca a me tu ďava. Môj Boh je mocný, on sa postará o mňa. Čo ja mám robiť? No čo mi ukázal Ježiš? Čo mám robiť? Ísť tam, na kolená, v tej komórke, k tým nohám Ježišovým. A tvoja vola. Tvoja vola nech sa nestane. Ja som slabý. Ale ty si silný môj Boh. Ty si moja nádej, ty si môj hrad, ty si môj štít. Ja verím v tvoju lásku, ja verím, že ma miluješ. Ako vieš, že ma miluješ? Ako vieš, že ťa Ježiš miluje? Lebo tak je to napísané. Lebo on zomrel za moje hriechy na kríži. Lebo on stal z mŕtvych, on mi ukázal, aká je veľká jeho láska, ako ma veľmi ľúbi. Veríš túto lásku Božiu? Veríš, že to takto Pán Ježiš miluje? Tak potom... Prečo potom v tých ostatných situáciách životy potom neveríme v tú jeho lásku? Prečo neveríme, že aj tam on nás miluje? Len on nás volá, čo učí. On chce, aby sme my mali väčšiu vieru. On chce nám ukázať, čo ho málo poznáme. A chce, aby sme ho poznali viacej. Ako nás donúti? Viete, on nás nevedie doslova tak, že ako deti v škole, že... Uca a vy, viete, s tým prútom, nie, on tak nerobí. On nás dovede do veľakej situácii, my tam zlyháme, padneme a on nám povie, ako si sa učil? Zle, znovu. Uč sa znovu. Lepšie sa musíš naučiť. A on nám ti chce ukázať. A my keď sme múdri, my keď sme sa poučili, tak áno, pane, pokorný, máš pravdu. Málo slova. Nestal som na tom slove. Musím si to tvoje slovo viacej vliť do tej mojej hlavy. Toto moje srdca viacej si musí vliť. Lebo v tejto situácii som zabudol na tvoje slovo. Zabudol som na to, aký si ty môj Boh. Čo ty hovoríš. Aby som to ja potom aj robil. Ja som zabudol na to. A preto toto mi ukázalo len, že ja potrebujem mať to tvoje slovo viac vliť. Čo urobím? Zoberiem Bibliu? Alebo pustím? No, a tú MP3-ku voláku? Mám.
buď si to čítaš, cez oči to ide to slovo do teba, a tak sa ti to tam vrýva, ty si to opakuješ, alebo si púšťaš tie evanjelia, to slovo Pána Ježiša do neho a znovu a pretočíš a znovu a pretočíš a znovu a znovu. Prečo? No lebo tak sa učíš, tak sa to vrýva do tvojej hlavy. Tým, že si to znovu a znovu opakuješ. Tým, že si to znovu a znovu rozmýšľaš. Znovu a znovu a znovu. Prečo to tu stále takto hovorí na tom slove? No znovu a znovu, prečo? No lebo Pán Ježiš chce, aby sme postavali dom na skale, a nie na piesku. Aby keď sa dostaneme do problémov, aby sme čo? Aby sme ukázali, že Ježiš je môj Pán. A že On ma drží a On bojuje za mňa. A ja Mu verím. A ja nebudem tak, jaj, čo bude so mnou? To, čo sa teraz deje? Prečo toto Boh dovolil? Čo bude so mnou? No ja takto nebudem rozmýšľať. Kde je potom Ježiš? Čo On je slabý? Čo On nedokáže s týmto pohnúť? Ja budem robiť ináč. Ja budem hovoriť, Ježiš je môj Pán. Budem posilňovať tých. Tak ako som vám to hovoril aj s tou mojou milovanou ženou, keď ja som mal vieru a ona plakala, lebo sa bála, čo bude s nami. A ja som hovoril, neboj sa. Neboj sa. Pán sa o nás postará. Doteraz sa o nás postaral, sa postará. On nás vedie do lepšieho. On nám chce dať ešte lepšie. Prišiel som o robotu, nevadí. Lepšiu mi chce dať. Lepšiu robotu mi chce dať. A ona, ja, ako to môžeš hovoriť? No tak, že tomu verím, lebo viem, že ma Boh miluje, že On sa o mňa stará, ja som Jeho ruka, ja Mu verím, ja Mu dôverujem, ja hľadám Jeho kráľovstvo a Jeho spravodlivosť a On mi všetko pridá ostatné. Ja tomu verím z celého srdca, to je Jeho slovo, On to povedal. A ja tomto budem stáť, ja to budem vyznávať, ja to budem prehlásiť, Pane Ježiš, Ty si povedal toto a toto. A tak to aj bolo. 2 týždne, či 3 týždne, alebo 4, alebo mesiac, sme sa takto, teda moja žena sa tak strachovala, znepokojovala. A potom zrazu uvidela zázrak. A Boh zrazu urobil to presne to, čo som povedal. Že do lepšieho nás obrá. Vieš? A to je to dôležité. Keď si aj v rodine. A keď aj volá kdo, či to je tvoja žena, alebo tvoj muž. A oni nemajú tú vieru. Ale ty ju maj. Ty ju maj až za neho. Ty ju maj. A Boh odplatí podľa tvojej viery. A jemu ukáže, aby on veril. Jeho zvinie z tej nevery. Jeho zvinie mu ukáže, pozri sa, a tento tvoj muž, alebo táto tvoja žena, ona verila a ja som sa priznal k nemu. A ja som to ukázal. A ty sa hanbi a teraz choď a nasleduj mňa. A uč sa od neho, aby si mal takú vieru ako on. A to ti Boh dá. A Boh to tak urobí. Ver tomu. Ty stačí v tej domácnosti, v tej rodine, keď si tam ty ten, ktorý veríš. A ty budeš stáť na slove Pána Ježiša Krista. A budeš chodiť tou jeho cestou. A budeš mať tu jeho pravdu. A budeš mať ten jeho život. Tak Boh bude konať. Bude zasa dotýkať aj tých ostatných. Aj ostatných bude volať k sebe. Aj ostatných bude ukazovať. Ale ty tam musíš byť pevný. Ty sa nesmieš nehať stiahnuť na ich cestu. Ty sa nesmieš nehať oklamať tou ich pravdou. Ty musíš povedať, vieš čo? Ja mám len jednu pravdu. A to je Ježiš. A ja mám len jednu cestu. A to je Ježiš. A ja mám len jeden život a ty mi Ježiš. A ja pôjdem týmto. Ty si chodí, ako ty myslíš, ale ja tam nepôjdem, ja pôjdem takto. Lebo toto je môj Pán a On má moc nad týmto všetkým. Amen? Amen. Amen. Pomodlím sa. Nebeský Oče, ďakujeme Ti za Tvoju lásku. Že si nám zjavil Synovi milovaný. A tak ťa prosíme, daj nám spoznať Tvojho Syna viac. Daj nám spoznať to srdce Tvojho Syna. Tú lásku Kristovu nám daj spoznať, Oče. Daj nám spoznať seba samého Synovi Tvojho milovaného. Daj nám spoznať, aký si Ty mocný Boh. Ako nás veľmi miluješ. Aká je veľká Tvoja láska. Aký si Ty múdry. Ako Ty máš všetko vo svojich rukách. A nič sa nevymkne z Tvojej ruky. Ty máš nad všetkým moc. Daj nám to spoznať, Oče. Ukáž nám to. Dotkni sa nás svojou láskou. Dotkni sa nás svojou mocou. Dotkni sa nás svojím duchom. To Tvoje slovo. Pomôž nám, aby sme ho verili. Aby sme ho žili. Aby sme si ho vrili do srdca. To Tvoje slovo. Tú Tvoju pravdu. Aby sme išli tou Tvojou cestou. Daj nám poznať tie Tvoje cesty. Daj nám poznať tú Tvoju cestu, Tvojho Syna Ježiša Krista. A daj nám poznať aj ten život Jeho. Aby sme ho my prijali. Aby sme ho mali. Aby sme ho žili na Tvoju slávu, čo mi je to. Ďakujem Ti za nás. Že hoci prechádzame rôznymi ťažkosťami, že hoci prechádzame rôznymi takými súženiami, skúškami, pokušeniami veľkými, ale Ty si stále s nami. Ty si nás neopustil nikdy, lebo Ty si náš Boh a Ty si náš Pán a my sme Tvoji.
Ty si náš pastier, my sme tvoje ovce. A my sme tvoje deti, ty si náš Otecko Boh. A ty sa staráš o nás aj v tomto všetkom. A my tomu veríme. A tak ťa prosíme, ukáž nám svoju mocnú ruku. A posilni naše srdce, aby sa nelakalo, nestrachovalo. Ale aby sme stáli na tvojom slove. Aby sme verili tvoju lásku, verili tvojim slovám. Prosím, posilni nás. Svojím duchom nás posilni. Posilni našu vieru Ježiša Krista. Upevni nás v Kristovi, Otče. Ešte viac a viac. Aby sme, Pane, potom mohli naozaj hovoriť tú pravdu, že Ježiš je môj Pán. Že je to pravda. Že to není len bolo ako prázdne slovo. Keď sa máme dobre. Ale keď sme v tých klakoch, aj my vtedy hovoríme, a Ježiš je môj Pán. Lebo Ty sa o nás staráš, Pane. My sme v Tvojich rukách. My tomu veríme. Tak ukáž svoju slávu. Ukáž svoju moc v týchto súženiach, v týchto trápeniach, vo všetkom. Ukáž svoju slávu, aby sme potom mohli hovoriť druhým o tom. Aby sme mohli vydávať svedectvo o Tebe. Aby sme mohli ukazovať na Teba. Aby sme mohli ukázať, že my poznáme nášho Pána. My sme sa s ním stretli, on je živý a že je tuto je v nás. Že je tu v našich srdciach. Na Tvoju slávu, Otče, nech je to. Tak buď nám milostivý v tomto. A ďakujem, že nás učíš, že nás voláš, že nás upevňuješ, že nás očistuješ, posvecuješ, že nás buduješ, dvíhaš nás a dávaš nám tú milosť, aby sme boli ako Tvoj syn Ježiš. Že by sme mali ako Tvoj syn Ježiš, aby sme sa podobali na Tvoj syna Ježiša Krista. Mali to jeho srdce a toho jeho ducha na Tvoju slávu, Otče. Amen. Amen. Buďte požehnaní mene Pána Ježiša, milosť Pána Ježiša nech je s vami. Pokoj vám prajem všetkým.